Vítam vás v dnešnej relácii Priama reč a chcel by som hneď na úvod predstaviť nášho hostia, pána Mišu Kapustina, ktorý je rabín židovských náboženských obcí tu na Slovensku a pôsobí tu u nás v Bratislave od roku 2014. A chceli by sme sa dneska baviť na tému židovských sviatkov, takže pán Kapustin, povedzte nám niečo o tom období, ktoré prebieha práve teraz. Máme za sebou už začiatok teda nového roku Rosh Hashanu a takisto aj sviatok Jom Kippur. A povedzte nám niečo o týchto sviatkov. Najprv ďakujem za pozvanie a rado odpoviem na to. Áno, už máme pozadu židovský nový rok, oslava židovského nového roka 5781. podľa židovského letopočtu od stvorenia Adama a vlastne o Rosh Hashana, o novom roku, sa hovorí, že je to Yom HaDin, deň súdu. A ešte sa hovorí, že Yom Truah, deň, keď trúbia na šofar. Tak podľa tradície na nový rok Pán Boh rozhoduje, čo sa týka každého človeka, do akej knihy bude zapísaný. Do knihy života alebo do knihy smrti. A ešte k tomu pridávame, že život môže byť rôzny. Tak obyčajne prajeme, aby človek bol zapísaný nielen do knihy života, ale do knihy šťastného života, zdravého života, úspešného života a tak ďalej. A je to Rosh Hashana. Je to veľmi dôležitý sviatok. A tiež je to zaujímavé, že podľa židovského kalendára tento sviatok sa začína 1. Tišreja. Ale Tišrej nie je prvý mesiac v židovskom kalendári. Mm-hmm. Lebo počet mesiacov sa začína od Exodus z Egypta. No dobre, ale chcem sa vás pýtať, že tieto sviatky sa týkajú len židovského národa, alebo majú aj nejaké všeobecnejšie význam teda a týkajú sa aj kresťanov? Ako sa máme na to pozerať? Je to veľmi dobrá otázka, lebo máme sa opýtať, čo je judaizmus. Je to národné náboženstvo alebo svetové náboženstvo? A môžeme povedať aj. Čo to znamená? Čo oslavujeme na Rosh Hashana? Na Rosh Hashana oslavujeme stvorenie sveta, stvorenie prvého človeka, ktorý ešte nebol ani žid, ani kresťan, nemal ani národnosť, ani štátnu príslušnosť. On bol iba prvým človekom. A hovoríme o stvorení sveta, ktorý bol stvorený pre všetky živé bytosti. A z tohto hľadiska samozrejme hovoríme o všetkých ľudí, aj o židoch, aj o kresťanoch, samozrejme. Ale na druhú stranu, povinnosti oslavovať tento sviatok majú iba židia ako povinnosť. Lebo ja rozlišujem povinnosti a práva. No, rozumiem, no dobre, ale ako dokážu židia oslavovať tento sviatok v jeho plnosti, keď teda vieme, že dneska neexistuje židovský chrám v Jeruzaleme, lebo bol v roku, keď si dobre pamätám, v roku 70 rímskymi vojskami bol ten židovský chrám zničený. A ako teda židovstvo oslavuje bez chrámu, bez toho najsvätejšieho miesta v Jeruzaleme, kde vlastne židovstvo ani priamo nemá prístup na vrch Moria. Ako to teda prebieha? Možno odpoviem vtipom na to. Keď poviem tak, že keď ľudstvo zistilo, že o týždeň bude potopa a už nič s tým sa nedá s tým urobiť, teda čo urobil americký prezident? On určite povedal národu, že chodte sa modliť do svojich kostolov, máme iba týždeň. A nebudem povedať, prezident takej inej krajiny povedal, že máte vodku zadarmo celý týždeň. Ale čo povedal na to izraelský premiér?
On nepovedal nič národu, ale on išiel do odborníkov a povedal, že máte týždeň sa naučiť dýchať pod vodou. A takto funguje v judaizme. Určite áno, keď bol zbúraný chrám, ľudia hľadali na možnosť, ako ďalej pokračovať bez chrámu. Určite bol nádej, že bude postavený tretí chrám, ale pokiaľ nie je postavený, čo ďalej, ako sa zachrániť, ako dodržať tradíciu a zákony. A na to sa zjavili ďalšie knihy, ktoré vysvetľovali rôzne zákony, poriadok. A určite dnes už 2000 rokov bez chrámu stále pokračujeme oslavovať sviatky. Aj keď koronavírus zavádza, stále pokračujeme oslavovať sviatky v ten alebo iný spôsob, tak, ale dúfam v správny spôsob pred Bohom. Čo sa týka sviatku Jom Kippur, chcel by som sa spýtať, ten sviatok je, má takú smutočnú atmosféru, keď o tom čítame a je to taký deň súdu, keď človek sa pozerá do seba a nejakým spôsobom rieši svoje skutky v minulosti, ktoré majú determinovať jeho budúcnosť. Čo hovorí Tóra o tomto sviatku? Áno, a je to veľmi dôležitý deň, ktorý bol v 10. deň mesiaca Tišrej a je to deň zmierenia. V ten deň je zakázané jesť, je zakázané piť, nosiť kožené topánky, mať sexuálny styk, a používať make-up a umývať sa. Vlastne v ten deň človek musí úplne venovať Bohu. A v ten deň človek žiada o odpustenie od Boha za tie veci, ktoré on urobil za celý rok. Ale čo sa týka hriechov proti ľuďom, on musí to požiadať najprv od ľudí. A podľa židovskej tradícii v ten deň na Jom Kippur Pán Boh spečata to, čo rozhodol na Rosh Hashaná. Lebo človek ešte má 10 dní medzi Rosh Hashaná a Jom Kippur, a koncom Jom Kippur, aby možno zmenil Božie rozhodnutia. Lebo je to v moci človeka meniť Božie rozhodnutia. Je to na nás, keď my to chceme a snažíme sa. Ale v aký spôsob? Podľa tradície sú tri veci, ktoré môžu zmeniť Božie rozhodnutia. Najprv je to úprimná modlitba, po druhé je to pokanie, tiež by malo byť úprimné, aj charita. To znamená, že v nebi je kniha života, do ktorej Boh zapíše mená tých, ktorí sú spravodliví? Áno. Do knihy života Pán Boh zapíše spravodlivých podľa tradície hneď. A čo sa týka ostatných ľudí, on sa váha a pozerá, ako budeme na to reagovať. A, lebo podľa židovskej tradície spravodlivých ľudí nie je tak veľa. Väčšinou sme ľudia, ktorí robíme aj dobré, aj zlé skutky. Ja viem, že v Izraeli vždycky zvykli hovoriť, že tí, ktorí pomáhali Židom, keď potrebovali pomoc, napríklad pri holokauste, tak tých z národov považujú za spravodlivých. To je pravda, áno. A vnímame ich ako spravodlivých medzi národmi, áno, samozrejme. Lebo oni splnili veľmi dôležitú úlohu a zachránili ľudský život. U nás, a nielen u nás, ja viem, že aj v kresťanstve, ľudský život je najväčšou hodnotou, ktorú máme. Takisto aj, pokiaľ si dobre pamätám, v písme sa hovorí o tom, že práve na tento sviatok, Jom Kippur, veľkňaz vošiel do chrámu a preukázal obeť. Áno, a v ten deň, iba v ten deň bolo dovolené veľkému kňazu ísť do, v hebrejčine to sa volá Kadosh Kedoshim, to je najsvetejšie miesto v chráme, iba raz za rok tam mohol ísť veľký kňaz. A to bolo úplne prázdne miesto, kde on sa modlil za celý národ. Dokonca si pamätám, že musel mať na sebe také zvončeky, ktoré signalizovali, že či on teda
to stretnutie so Všemohúcim v tej svätyni prežil a keď už tie zvončeky nebolo počuť, tak bolo zle. Ale kým štrngali, tak dovtedy ľud, ktorý čakal vonku, vedel, že teda ten kňaz bol prijatý. Áno, presne tak. A nikto okrem neho nesmiel ísť dnu. A áno, a zvončeky vlastne ukazovali, že je živý. A keby niečo sa stalo, oni mali ho vyťahnuť tak, ale nesmieli ísť dnu. Áno, to znamená, že tam bolo aj lano, alebo povraz, s ktorým ho vedeli vyťahnuť, keby bolo zle. To je veľmi zaujímavé. Keďže prebieha práve teraz Sviatok stánov, Sukot, áno, ktorý je podľa mňa jeden z najkrajších sviatkov ľudstva. Ja sám som mal možnosť v Jeruzaleme zažiť to, keď bolo všetko vyzdobené krásne palmovými listami a veľmi taká zvláštna atmosféra. Aké má posolstvo tento sviatok? Áno, a v ktorej je napísané, že Sukot je to najradosnejší sviatok Tóry. Prečo? Lebo na jednu stranu, áno, je to sviatok stanov, keď ľudí celý týždeň mali bývať v stanoch a v ten spôsob si pripomínali exodus z Egypta. Keď nevždy oni mali komfortné domy a nevždy mali všetko, čo potrebovali. A v ten spôsob si to psi pripomínali časy, keď boli ako utečenci, ktorí išli do sľúbenej zemi. A lebo v stane sa dá počuť na vlastné oči uvidieť, keď prší, alebo keď silno fúka vetor a tak ďalej. Že v ten čas človek je bližšie k prírode. Alebo strecha, že cez strechu musí byť vidno hviezdy. A poviem tak, ale je to iba na jednu stranu. Na druhú stranu je to poľnohospodársky sviatok. Je to sviatok úrody a plodov. A vlastne na Sukot, Sukot ešte je aj putnický sviatok. Jeden z troch putnických sviatkov. Áno, práve na to som sa chcel spýtať, že má tento sviatok nejaké posolstvo pre nás aj do budúcnosti, pretože my ako kresťania veríme, že teda bude príchod Mesiáša a práve tento príchod spájame s týmto sviatkom Sukot podľa teda toho, ako to vidíme v Biblii. Čo hovoríte o tom budúcom posolstve sviatku stánov? Podľa mňa, že je to ťažké povedať, čo sa týka budúcnosti, lebo máme rôzne názory, čo sa týka Mesiáža. Ale aj v judaizme tiež sú rôzne názory. Ale môžem povedať, že tento sviatok určite približuje človeka k prírode, k tvorbe, k Bohu. A lebo v ten čas, keď človek býva v stane, on vlastne on nemá inej možnosti, ale rozmýšľa o tom, že je časťou prírody. Že keď človek ide domov a zatvorí si dvere, zapne televízor, on si myslí, že teraz nakoniec je v bezpečnosti, nikto mu nezavádza, ale v stane sa to nepodarí. V stane on je závislý od prírody. Práve, v stane on je závislý od Boha. Práve v súvislosti s tým je jedna veľmi pekná, jedna z mojich najobľúbenejších častí v Novej zmluve, v liste Rimanom, ktorá hovorí, že celé stvorenstvo očakáva na príchod Mesiáša. Hej, že celé stvorenstvo. To znamená, že aj príroda, tak povediac, dychtí a je smedná a volá po príchode Mesiáša. Môžeme to nejak spojiť práve s týmto, čo symbolizuje Sviatok stánov? Áno, určite. V tradičnom judaizme tiež každý deň ortodoxní židia sa modlia o tom, aby Mesiáš prišiel.
Hej, a samozrejme, ja v tom tiež vidím Limku. To znamená, že keď teda príde, alebo sa vráti, tak zrejme s tým budú spojené aj možno pozitívne zmeny v, tak povediac, v prírode, a takto by som povedal, že to jarmo, alebo tie problémy, ktoré, s ktorými ľudstvo sa borí, napríklad globálne oteplovanie, sa vyrieši? Môžeme niečo takéto očakávať? A poviem tak, že našou zodpovednosťou všetkých ľudí, nie len Židov, nie len kresťan, na všetkých, nezávislo, kto sme, je robiť všetko, čo od nás zavisí, aby svet sa zlepšoval. Že nevždy treba čakať na Mesiáža, ktorý príde a bude schopný všetky vyriešiť všetky problémy. A ja verím v to, že je to na našej starosti. A je to, je pekné vysvetlenie príbehu stvorenia sveta, keď Pán Boh stvoril svet a stvoril človeka, tak on mu ukázal peknú záhradu. V hebrejčine sa volá Gan Eden, rajská záhrada. Eden, áno. Áno. Tak on mu to ukázal a povedal, že keď sa ty o tom nepostaráš, nikto sa o tom nepostará po tebe. A stále to platí. Je to náš výber, kde budeme bývať. V rajskej záhrade, alebo v púšti, ktorú stvoríme vlastnými rukami. Chcel by som sa spýtať, vy máte veľmi zaujímavý životný príbeh, veľa ste cestoval. Viete mi povedať, že ako ste sa vlastne dostal s rodinou sem ku nám na Slovensko, a trošku pár vecí z vášho životného príbehu? To by bolo komplikované urobiť za ten čas, no ale skúsim. Som sa narodil v Rusku, v rodine dôstojníka. Môj otec bol v námorníctve, kde slúžil dosť veľa rokov. Moja matka bola učiteľkou. A kvôli službe otca sme veľmi veľa cestovali. Som sa narodil v Rusku, na Urale, býval som na Kamčatke, potom sme presťahovali do Gruzínska, potom nakoniec na Krym a tak ďalej. A niekoľko rokov som sa učil na rabina v Londýne a v Tel Avive, v Tel Avivskej univerzite. A nakoniec od roku 2007 až 2014 som pôsobil rabinom na Kryme. Ale v marci 2014 veci sa zmenili na Kryme. Som sa postavil proti tomu. Vtedy prebiehalo referendum. Áno. A vlastne v ten deň sme rozhodli, že nemôžeme sa tam zostať. A kvôli tomu, ja som so svojou rodinou, s manželkou, s deťmi, sme rozhodli, že radšej odídeme. Bolo ťažké spraviť to rozhodnutie? Veľmi, veľmi ťažké, lebo ešte poviem tak, že v strede marca sme odišli, ešte na začiatku marca sme to neplánovali. No. To bolo veľmi ťažké rozhodnutie, ktoré sme urobili, ale nie nám ľúto. A prišli ste hneď na Slovensku, alebo ešte ste sa niekde zastavili po ceste? Najprv sme prišli do Kyjeva, kde sme bývali na jednej izbe, všetky štyria, asistenta mojeho kolegy z Kyjeva. A potom mi zavolali z Bratislavy a ponúkli nám prísť na Slovensko. A už o niekoľko dní som bol na Slovensku, veľmi rýchlo sa dostal. A po niekoľko dňoch, keď som už bol na Slovensku, mi ponúkli prácu a službu rabina na Slovensku. A vtedy som nevedel, ako dlho to bude trvať, ale už som tu 7 rokov. A zatiaľ sa mi všetko páči.
Takže ste sa pomerne v rýchlom čase zaintegrovali. Neviem, a rodina, ako znášala rodina túto zmenu? A pre mňa to bolo jednoduchšie ako pre moju manželku, lebo od začiatku som mal čo robiť. A moja manželka najprv bola s deťmi doma, lebo vtedy moje mladšie dieťa, môj syn Baruch, vtedy mal iba 7 mesiacov. A dcera mala rok a 10 mesiacov. Vtedy moja manželka bola s nimi doma, nepoznali sme veľa ľudí, nemali sme kamarátov a tak ďalej. Ale s časom všetko sa zmenilo. Teraz aj moja manželka robí, ona je právnička. Ja pokračujem robiť, slúžiť ako rabín. Deti sa učia na slovenskej škole. Podľa mňa, že sme sa dosť dobre integrovali. Takže vedeli ste si zladiť aj kariéry, keďže teda obidvaja máte s pani manželkou kariéru, tak ste na tom asi museli pracovať. Samozrejme, ale sme to rozumeli hneď od začiatku. Inak to nefunguje pri ľudí, keď oni prisťahujú nie len o možnosti sa presťahovať do inej krajiny, ale niekedy v hranicách jednej krajiny to isté musí byť, keď napríklad človek z malého mesta ide do veľkého mesta, tiež musí ťažšie pracovať v porovnaní s ľuďmi, ktorí v tom meste už bývajú, lebo on nemá za sebou tie možnosti, ktoré majú ľudia, ktorí sa narodili v tom veľkom meste. On musí si nájsť miesto, kde bývať, a tak ďalej. A podľa mňa je to úplne normálne. A nikdy sme nemali pocit, že sme utečenci. Lebo de facto sme boli ako utečenci. Ale de jure sme neboli a nikdy sme o tom nežiadali. Chceli sme sa integrovať a robiť ako všetky ostatní. Keď spomínate utečencov, tak chcel by som sa spýtať, a týka sa to trošku aj tej ďalšej otázky, hej, ako máme vnímať židovstvo, ktoré žije teda v diaspore, hej, a ktoré teda žije, by som povedal, mimo zasľúbenej zemi, mimo územia štátu Izrael. Ako vy vnímate situáciu židovstva v diaspore a teda aká perspektíva je pre ďalšie generácie, ktoré teda žijú a ostávajú aj počas toho obdobia, ako súbežne teda existuje štát Izrael. Hej? Ako vnímate celú tú situáciu? Uh-huh. Ďakujem. Tiež máte dobré otázky. A poviem tak, že vždy je to už viac ako 70 rokov je to relevantná otázka, že na jednej strane je Izrael, na druhú stranu ako nezávislý štát, na druhú stranu je diaspora. A určite sú ľudia, ktorí by chceli tam presťahovať z rôznych dôvodov. Najviac ľudí presťahujú do Izraela kvôli ekonomickým príčinám z krajín, ktoré nie sú úspešné ekonomické. A inak môžu chcieť presťahovať do Izraela kvôli antisemitizmu. Alebo tretí dôvod, lebo majú zionistské názory a v ten spôsob chcú podporiť Izrael, keď idú tam ako zionisti. Napríklad z USA idú len kvôli tretiemu dôvodu väčšinou. Alebo z minulého Sovietského zväzu väčšinou idú kvôli prvému dôvodu, ekonomický stav. Alebo napríklad z Francúzska idú kvôli rastu antisemitizmu. Presne tak. A na Slovensku určite môžeme povedať, že sú ekonomické problémy, určite existuje antisemitizmus, určite sú zionisti, ktorí možno, ja neviem povedať, koľko ich sú, sú ich. Ale na druhú stranu, na Slovensku, podľa mňa je stabilita
A slovenská židovská obec zostane tu a bude ďalej pokračovať, ale určite budú jednotlivci, ktorí budú chcieť ísť do Izraela, takisto ako budú jednotlivci z Izraela, ktorí prídu sem. A ja by som povedal, že je to spätočná cesta, je dvosmerná cesta. A poviem tak, že ale určite existuje tvrdá linka medzi Izraelom a Slovenskom, Izraelom a diasporom všeobecné, diasporou všeobecné. Určite a každý deň, keď sa modlíme, si pripomíname Izrael. To sme robili ešte 2000 rokov dozadu. Ano. Samozrejme, jeden známy človek povedal, že keď si zabudnem Jeruzalem, tak... Neviem, bol to Dávid? No je to zo žalmu, ale potom to veľmi dobre opakoval Jehuda Levi. Človek, ktorý býval vo Španielsku, ktorý rozhodol cez stredovek a potom rozhodol, že pôjde do Izraela. Rozumiem. Že keď on povedal, že ja som na západe, znamená vo Španielsku, ale moje srdce na východe. Som veľmi zvedavý, ako bude tento trend sa vyvíjať ďalej počas koronakrízy a čo to vlastne všetko spôsobí. Veľa známych mi písalo, že v Izraeli je naozaj ťažká situácia, keďže vo veľkej miere veľa ľudí tam pracovalo práve v turizme a oni stratili prácu, alebo teda prišli o ňu dočasne, kým sa neobnoví znovu v Izraeli turizmus. Ako to vnímate? Je na to Izrael pripravený, alebo je to naozaj veľmi ťažký boj? A poviem tak, že určite je to ťažký boj, ale na druhú stranu, podľa mňa Izrael je to jedna z najúspešných, ekonomicky najúspešných krajín na svete. A ja nemám pochybnosti, že izraelská ekonomika to zvládne. A určite. Aj keby, áno, že bohužiaľ, aj ďalej, tak to vyzerá, že stav bude sa zhoršovať. No ale príde deň, keď sa to skončí. Že treba počkať, keď ten tunel sa skončí, lebo vždy na konci, vždy existuje to svetlo na konci tunela. Áno, teraz stále sme v tom tunele, keď je tma, ale treba ďalej ísť dopredu. Myslím si ale, že Izrael sa môže pochváliť úspechmi aj v tomto období, veď podpísala sa mierová zmluva, dohoda medzi Izraelom a Spojenými arabskými emirátmi a pokiaľ viem, tak sa k tomu pridali aj niektoré ďalšie krajiny, teraz Egypt a Bahrein. Má toto nejaké biblické korene? Veď ja si myslím si, že áno. Aby sme o tom povedali, treba trošku počkať, lebo to je veľmi niečo nové. To sa stalo len pred niekoľkými týždňami, možno mesiacmi. A treba uvidieť, aké budú výsledky, aby sme vedeli to analyzovať. Ja by som k tomu možno pridal len toľko, veď určitým spôsobom k Abrahamovi, ako k potomkom praotca národov Abraháma sa hlásia aj arabské, aj židovské krajiny. Je možné samozrejme to nejak samozrejme v osobe Abraháma spojiť, ten spoločný pôvod, alebo určité príbuzenstvo, by som povedal. Samozrejme, ja viem, že v islame veľmi rešpektujú Abraháma. U nich on sa volá Ibrahim. A nakoniec aj my, aj oni uznávame, že my sme bratranci s Arabmi. A samozrejme, ja verím v to, že príde ten deň, keď nakoniec bude pokoj medzi Židmi a Arabmi na Blízkom východe. Ja verím, že ten deň príde, keď pokoj bude podstatnou vecou pre nás všetkých. Ja tiež. Naposledy by som sa chcel spýtať, ako vnímate na Slovensku problém antisemitizmu? Vidíte to ako reálny problém, alebo je to skôr niečo, čo je v tejto spoločnosti nafúknuté?
Ja si myslím, že antisemitizmus existuje všade. Je to ako choroba, ako vírus. No, možno by som nemal pokračovať ďalej s témou vírusa, no, všetkým to stačilo. Ale áno, je to všade. Aj Slovensko nie je výnimkou. A podľa mňa na Slovensku často sa dá to prečítať, viac prečítať ako počuť. Lebo väčšinou podľa mňa ide z sociálnych sietí, keď človek možno niečo má v hlave, má nejaký zlý pocit voči Židom, ale možno si nedovolí to povedať verejne, lebo to rozumie, ale keď to napíše, tak počítač mu to nezakáže. A to je aj jedným z cieľov tejto relácie, aby sme tieto predsudky aj v slovenskej spoločnosti odburávali. Takže pán rabín, ďakujem vám veľmi pekne za návštevu a za tento rozhovor. A teda, neviem, či vám môžem popriať, že všetko dobré v novom roku, keď teda sme mali ten sviatok Rosh Hashana. V každom prípade prajem vám veľa požehnania a ďakujem za návštevu. Ďakujem ešte raz za pozvanie a ja nám všetkým prajem, aby nový rok bol šťastný a ešte my prajeme sladký. Sladký znamená aj dobrý, aj zdravý, aj úspešný. Pre nás všetkých. Ďakujeme pekne. Ďakujem.